Vážené dámy, vážení páni, po dnešnom hlasovaní o jednom zákone, na ktorom bola dohoda jednak v programovom vyhlásení vlády, jednak samozrejme aj v koalícii, museli sme zaujať principiálne stanovisko. Musím povedať, že toto nie je problémom mostu, našej strany Most Híd, toto je principiálny problém. Problém vládnej koalície. Bola porušená koaličná zmluva a samozrejme aj programové vyhlásenie našej vlády. Zároveň máme minimálne vo vládnej koalícii poslancov, ktorí hlasovali spolu s opozičnými poslancami a takýmto spôsobom znemožnili uskutočniť to, čo sme si predsavzali v programovom vyhlásení vlády. Ale okrem toho majú naši koaliční partneri dvoch poslancov, ktorí dokonca hlasovali za návrh pána Fica, keď chcete, za návrh Smeru. Koaličná zmluva jednoznačne hovorí o tom, čo sa stane a čo sa môže stať v tom momente, ak takémuto aktu dojde. Takže v tomto momente samozrejme musíme vyzvať dvoch koaličných partnerov, a to SAS a KDH, aby riešili tých dvoch poslancov, to znamená, že SAS pána poslanca Matoviča a KDH pána poslanca Procházku, ktorí hlasovali za návrh pána poslanca Fica, za návrh Smeru, a to hlasovali proti koaličnej dohode. Zároveň musím vás informovať aj o tom, že poslanecký klub Most Híd sa dohodol, že nebudeme hlasovať za žiadny zákon, pokiaľ situácia vo vládnej koalícii sa nevyjasní. A v tomto prípade musíme samozrejme vyzvať aj pani premiérku, aby konala. Toto je problém celej vládnej koalície. Netýka sa to len jedného konkrétneho zákona, týka sa to postoja niektorých koaličných poslancov, ktorí si myslia, že programové vyhlásenie vlády je zdrapom papiera.